Poďme sa pozrieť na ten môj post, ktorý som dal asi mesiac dozadu na LinkedIn, kde som nazdielal 3 slajdy. A tam vidíme, že je to príležitosť, kedy alebo arbitráž, kedy si myslím, že za hodnotu 15 centov si kupujete asset, ktorý môže mať hodnotu potenciálne $1, to znamená, to je také prirovnanie. Ale ako môžete vidieť, tak je tam absolútna valuačný disconnect oproti tomu, kde tá hodnota reálne môže byť. Ako môžete vidieť, tak na tom slajde je znázornená tá investícia, ktorú dostal Ubisoft v roku 2025 od Tencentu. Táto investícia prebehla koncom roka 2025 a Tencent sa dohodol s Ubisoft v tom, že do firmy, ktorá bude združovať 3 najdôležitejšie aktíva alebo 3 najdôležitejšie franchise, ktoré má Ubisoft, za tými Assassin's Creed, Far Cry a Rainbow Siege, investuje 1,16 miliardy eur. To znamená, že celú túto spoločnosť ohodnocuje na cirka 4 miliardy eur. Tencent za 1,16 miliardy dostal 26% tejto novej spoločnosti, zvyšok patrí Ubisoftu alebo akcionárom Ubisoftu, ktoré sa obchodujú na burze. Ako môžeme vidieť, tak dneska sa akcie, dám vám tu aj graf, tak dneska sa akcie obchodujú niekde medzi 4-4,5 eur za akciu, pri tržnej kapitalizácii iba niečo okolo 500-600 miliónov eur.